príde a povie, že pokus vyzerá takto, hej. Tak to robí zle, hej. Neviem. Takto vyzerá kokos, hej. Príde ženská, že povie, parádne, hej, ale na pičovi, hej. Príde kurva, urobí konkurs, hej. Je preloží, takto. Prejde, hej. Rúbka, perfekt. Ale zasa, ložka na piču, hej. Je Slovačka. Chlapci. Koľko stojí? Valíme, nie? Troška páči. Dobre. To bolo dobré, no. Tak? Troška dobré, nie? To bolo dobré, to ma prekvapilo. Ja tu pekne začal vedel stávajúci koľko za francami. Ale videl si žalu? Starý. Jakubko. Videl si žalu, jak si pekne vidíš? Nechaj sa poločiť. Jako sa hrá futbol za polkom? Vieš, ako sa hrá futbol za polkom? Winkel? Te na ukážem. Poď. Skúšaj. Poď, keď ja začala. Poď sem. Ja viem. Máš už zápalky? No. Hovor si, to je chyt a drž. Počkaj. 2 palce iba. Hej, počkaj, ale aby ich nespadli. Ja si ich sám chytím. No. Takto, je výborné. A Rajka by si držal, ako držím teraz ja. Ale... To jedno máš naopak. No. Tak, hej. Drž. Teraz to opálené prsty, že? Čo to je? My sme to robili, že? Tak to úplne. Kurva! Kurva! Kurva, ty kokot. Už mi tu je. Stávajúci kokot.